Robo, veci zbalené, výprava pripravená na Turecka. Ako sa tešíte na herné sústredenie v Turecku? Ja si myslím, že všetci sa veľmi tešíme, že trošku zmeníme prostredie opäť a že pôjdeme hlavne za teplom a za kvalitnými terénmi a hlavne za kvalitnými supermi. Presne ako spomínaš, kvalitné supery. Čakajú nás tri prípravné zápasy, jeden proti Dánom Odense, druhý proti Ukrajincom Odese a tretí veľmi atraktívny super proti Zenitu. Ako to ty vnímaš týchto superov? Tak ja osobne som veľmi rád, že tie mužstva sú z každej inej krajiny a že sa môžeme konfrontovať určite s každým iným herným systémom alebo iným typom pojatia hry a ako aj Ukrajinci, aj Dáni a samozrejme Rusi a Zenit budú veľmi, veľmi silný manšaft a myslím, že to bude skvelá previerka a také zápasy hlavne Slovan potrebuje a je to veľmi dobrá príprava pre to jarnú časť. Za Zenit hrajú viaceré hviezdy, ako si aj ty spomínal, Hulk, Aršavi, Širokov. Bude to veľká skúška aj pre útočníkov, zároveň aj pre obrancov a pre celý tým. Budete sa nejak špeciálne pripravať, to asi necháte na trénerov, však? Určite áno, asi to necháme všetko na trénerov, ale je veľmi dobré, že hráme proti takému superovi, ako je Zenit. A ja osobne proti hráčom som, alebo takéto zápasy, odohral veľa, ale pri týchto mladých chlapcov tuto to bude veľká škola a Zenit by mal pravdepodobne nastúpiť asi v plnej sile, pretože to bude jedna z posledných previerok pred tým 8-finálovým zápasom a také zápasy, ako som spomínal, že potrebujeme veľmi a títo mladí chalani tam sa ukážu, alebo respektíve tam uvidia, na čom sú a kde sa treba zlepšovať, lebo určite odhalia aj naše nedostatky, ale ja verím, že prekvapíme a že dohráme dobrú výrovnanú partiu. Ďakujem veľmi pekne, želám šťastnú cestu, veľa zdravia a kvalitnú prípravu. Ďakujem pekne. Díky.